ľudia, zdravím vás u nového videa so Pšíkom. Pšíku, pozdrav Pšíku. Nepozdraví. A tak ospravedlňujem sa za to, že som po dlhom som nedával videa, ale tak no. A chcem vám oznámiť, zhroch asi nebude. Možno budem natáčať, ale len tak nie, že po častiach, alebo po sériách, alebo po partách, alebo ja neviem po čím, ale len tak, viete. Len pre zábavu, že aký som kiloš v tých hroch, nie? No tak, Pšíku. Denny, poď si. Nie, to je Pšík. To je môj pes. No, tak, nebudem natáčať, tak po sériách asi, možno hej, ale možno nie, ale viac nejak, hej. A jak nejaký bývol vraskavety. Abo vraskavec obyčajný. Pozerajte. A tu som ja. A Pšík. A sprintuje. Ideme. Pšík. Jau. Medzi koľakami še tu musím drec. A tak dneska som si povedal, že idem natočiť, neidem natočiť. Idem natočiť, neidem natočiť. To. Tak som išiel natočiť. Tak, natočil som. To je naša dedina. Mača. To je tá špitová. A už Pšík ju zacítil. Ucieka za ňu. Ale my nechceme ísť tam. No tak. A bež. Cisko. Denny. Poď sem. Denny. Slúcha na slovo. Dneska nemá svoj deň. Denny, poď sem. Denny. A takto. Oblízal mi kameru. Pšíku, pozdrav. Zabrechaj, alebo dať také. Daj pozdrav. Si pozdrav daj. A neoblizovať display. Pusu. Denny, pusu. Áno! Daj mi pusu a sprintuje. A je za mnou. A sprintuje. Môžeme ísť. Tak. No, my ideme ešte sa poprichádzať. A tak, no, kedy to natáčam? Asi tak teraz, ak by ste chceli vedieť, kedy som to natáčal do Rici. Tak som to natáčal 5, 17, bla a bla. Takže tak. Pšík sa volá Denny. Ak ste si mohli, možno som to hovoril, že sa volá Denny. A teraz ideme okolo takých pofiderných kračkoch. On ma ťahá. Lebo to je môj Pšík. A Pšík počúva na slovo. Pšíčku. Dobre, tak k tomu videu to bolo asi všetko. A keď ma nebudete počuť, tak sa ospravedlňujem za tú zvukovú, ale za ten zvuk. A tak ani možno video nebude upravené, neviem. Tak prepáčte. No tak čus!